presne 3,5 roka, čo už sa venujem len tomu. Ale veľmi mi pomohli aj tie skúsenosti, ktoré som nadobudol pri svojej práci, hlavne v lesoch a pri stavbe hrádzi popri riekách za 35 rokov. Takže keď zoberieme 35 rokov praxe, 4 roky intenzívneho sledovania a merania, tak je to 40 rokov. Keď sa pôjdete na tieto lesné cesty, tak samé sú blato, tam stojí voda a odteka po nich dole. A tam, kde není zhutnená pôda, jak napríklad tu, tu sa nám vleje vody a vody. Ako v každom lese. Vody a vody tu vojde. A tu? Ani v kapka nesahne dno. Nič. No videli ste, hej, tu, že z jednej cesty vlastne bola jedna, druhá, tretia. Tie cesty tak sa rozpájajú v tom lese a potom lese tak sa rozpájajú a rozlezajú ako rakovina v ľudskom tele normálne. Každá stopa v lese zhutnená mechanizmom na svahu zabezpečuje 100% eróziu a odvod vody z lesa. Z lesa voda vyteká po potokoch. A tieto potoky sa naplňujú tu v horách z vody, ktorá steká po lesných cestách po zhutnenej pôde. Lebo voda, ktorá spadla na lesnú pôdu, ktorá nie je zhutnená, okamžite vsiakla do zeme. Tu je jedna zhutnená pôda, jedna zhutnená cesta, tu je druhá zhutnená cesta. O 20 metrov ďalej máme tretiu zhutnenú cestu. Tretia. Tu je štvrtá. A keď vidíme na túto skladku guľatiny, zase zistíme, že tu je 5., 6., 7. A tieto cesty sa ďalej rozširujú a rozširujú a rozširujú a vlastne odvádzajú nám vodu z týchto lesov. Po tej zhutnenej pôde tá voda odteká dole. Keby tá pôda sa narušovala na približovacích lesných cestách, tak voda vteka do zeme a ostáva tu v lesoch. A lesy nám nebudú vyschynať a voda nám nebude odtekať z lesov. Nebudeme mať dole záplavy a hore nám nebudú vysušovať lesy. A s tým sa musí urobiť náprava čo najskôr. Keď sme ju raz ušlapali, musíme ju tú zem narušiť a vpustiť dažďovú vodu tam, kde patrí, do zeme. Koľko takých údolí po povodí Berónky tu je? Strašne veľa. Koľko zhutnenej pôdy? Ťažko odhadnúť. Je tu chránené územie, ale tu môže byť tiež okolo tých 4 až 5% zhutnenej pôdy. Keby tento potočík sa naplňoval z otoku podpovrchovej vody, čo vyteká z lesa, bol by čistý. Ale pretože steká po lesných cestách a zo sebou ťahá aj hlinu, tak preto je taký, aký je. Toto, čo budeme robiť teraz, toto vlastne je najdôležitejšie a najpodstatnejšie, lebo tu sa ukáže, koľko do seba dokáže vstriebať lesná pôda. Hej. Nehovorím o stromoch, pretože tá voda spadne na stromy, pomaly stečie po listiach, po konárikách dole ku koreňom a aj tak ide do tej pôdy. A vlastne všetká voda skončí v pôde. Budeme skúšať liať 200 mm zrážku na meter štvorcový. Za jak dlhú dobu nám siakne dnu do tejto zeme. Takto vyzerá 200 litrov, ktorých nalejeme do tejto zeme. Tu je meter štvorcový, vyznačený týmito paličkami. Budeme do neho liať 200 litrov vody, čo je 200 mm zrážka na meter štvorcový. Keď sa nám ukáže voda v tomto kanáliku, prestaneme liať. Tak, aby sme celých 200 litrov dostali do tohto metra štvorcového. Uvidíme, za aký čas nám voda príjme 200 mm zrážku. Tak. Budeme liať tu do vrchnej časti, lebo aj tak nám voda presieka do tej spodnej časti. Bolo 33, máme 41, tak povedzme za 10 minút. Za 10 minút 80 mm zrážka, 1 m štvorcový a voda nikde nevyteká. Vody niet. Niet. A viete, poďte hydrologov, on vám neuverí. No tak poď do lesa a vyskúšaj to. 350 mm zrážka na 1 m štvorcový. Za 14 minút. Ja som nemyslel, že budem v Čechách nad Berónkou
liať vodu do pôdy. Po povodňach, no. Keď je pôda nasiaknutá vodou strašne a my tu lejeme vody a voda odteká. 33,53, to máme, 53 máme 10,21 minút. Za 21 minút, predstavte si. Včera večer kolega, keď sme tu išli, tak mi hovorí, že extrémne zrážky spadli a že 50 mm za 24 hodín. No pozrite sa tu. Tu sme liali 200 mm zrážku na meter štvorcový a ja myslím, že bude to pol hodiny a všetko bude dnu. Tak jak môže byť 50 mm zrážka extrémna? Keď 200 mm zrážka tu v tomto povodí není extrémna. Voda je v zemi. Keby sme túto zem zhutnili, táto voda je dole. Ale pretože nebola zhutnená, vsiakla do zeme. Za 25 minút 200 mm zrážka. Všetko je v zemi. Keby tu prišiel traktor, všetko je dole. Aj s hlinou. Úplne sucho. Sucho, úplne suché. Takže ďakujem vám, že ste prišli. Vy ste ma vyprovokovali. Kúrnik. Tu nalievame vodu nad svahom, nad umelo vytvoreným svahom a uvidíme, koľko vody nám vytečie cez kapilárny, ktoré sú narušené v tom umelo vytvorenom svahu. To je model toho, keď sa urobí umelo vytvorený svah nad cestami alebo nad zhutnenými plochami a sa v ňom prerušia kapiláry. A dažďová voda, ktorá spadne nad svah do lesa, vlastne cez tie prerušené kapiláry vyteká vonku na zhutnenú pôdu alebo do priekopy a odteká dole do oceánu. Pozrite sa, už tu je voda v hĺbke. Koľko to je? Raz, dva, 60 cm. V hĺbke 60 cm už vyteká cez kapiláry. Cez kapilár vyteká vonku do priekopy na zhutnenú pôdu a odteká do oceánu. Poďte, jak sa valí.